let yourself come undone. They say they'll give you whatever you want, and I'll be waiting in the shadow of the sun, seizing time where no one's been before. Close the curtains, what you're waiting for, and I'll be keeping secrets till I'm in the ground. I'm in the shadow of the sun, where I belong. There's something coming on. I'm in the shadow of the sun. Oh, and I need you. I'm in the shadow of the sun, where I belong. Povedz nám niečo. Dal si pívko. Forme sa nám k tomu povíš. Strašne slabý. Ty? Strašne slabý. Baber, povedz tam nejaké slova. Ja si myslím, že zatím nehrajú nic, ale tým dobre to je. Ja si myslím, že to bolo super. Mohlo to byť lepšie. Od tebe určite a ja som najlepší zas. Čo by ty nic? Ja nechcú nic. Mara. Dobrý zápas. Changing color makes you waste away. Just paint your eyes with a vivid mind. Now we're seeing what's behind the light, and I'll be waiting in the shadow of the sun, finding treasure that's been on the mice, building mountains in disguise, and I'll be keeping secrets till I'm in the ground. Shadow of the sun, where I belong. There's something coming on. I'm in the shadow of the sun. Za komentár! Tak ako ideme tam, ideme. Povedz nejaký odkaz. Priviat. Priviat. Ja ti ho tam našrubuju, ja ti ho tam dám. Na kolemana, kolemana. Hej! Ešte, olej, stehna. Štartér a spol. Maria, jak si zúšil odevzdávaní pohára? Jak si užil odevzdávaní pohára? Podal si mi všetkým ruku a bylo to dobré. Môže, ale slabý. Co si konal? Chodaj do spátky, není kúkol. Zagulaj to tam, ty ťažké ako piče. Ty prieba. Kokot, Mara, co robíš, ty kokot? Ty si obaja ožrali už. Give us one, unity, strength. The ascended man in every culture, powerful. Jak se volá tento salon? Brázík. A jak na něho kričíš? Brázíku? Daj gól. Mara, ohodnoť večer. Co, platil jsi mi něco už? Jak bys zhodnotil večer? Velmi dobré. Jak sa klidnil. No povedz něco. Nevím to hodnotit. Nebudeme to hodnotit, lebo ty spravíš z toho video a potom si sa to Adam Moravice budete vedieť celá inak. Že ste spokojní za semifinále a do finále nechcete ísť? No určite nie, samozrejme ambície sú vždy najvyššie, takže finále je určite priorita. A budeme dúfať, že sa nám to podarí.
kvalitatívne na to určite máme. Dúmam. No pekný ste. Až nevíš, co ho vyprávě, tak ešte vidíme. Závidia devčata. Povedz sám. Vyšiel som absolútne bez stresu, měl som všetko pod kontrolu, robil som naschvál veci, chalani si mysleli, že robím pičoviny, ale ja som to měl všetko pod kontrolu. Myslím si, že tretí místo je veľmi dobré na to, jak sme hráli tento den, po včerajším večeri. Myslím si, že to stačí. Daj tam! Toto je najlepší golman na turnaji, jednoznačne. Jednoznačne. Daj ho tam. Najlepší diskotékový král ešte zabudel. Ale Mrazík konečne nahrával, tak to by bolo dobré. Čo je? Co robíš, rozhovore? Spravil s Maru rozhovor s tým, jak to bylo večer. Ne. Popíše detaily. Včerajší, já vím, Babe by měl jako včerajší turnaci a Mara večer. Popíš se. Díky teda. Čo? Počkej, ty to sa chceš mečovať?